Peter Insider odhaluje. Skončila se doba starého kontextu existence a Matrixu. Jak bude vypadat uspořádání světa? Chcete se dozvědět pravdu? Poslouchejte nás a dozvíte se víc. Peter Insider odhaluje. Informace, které mají časový přesah. Přátelé, krásný dobrý středeční podvečer, já vás zdravím. A máme tady koho jiného než Petra Insidera, přátelé, takže já tě, Petr, zdravím, nebo Peťo, nebo jak ti mám říkat, po těch letech. Takže tak. Krásný dobrý podvečer a co pak máš na úvod takového, než přečtu témata? Tak já zdravím promere těba, Radku, a takisto aj všetkých našich, či už pravidelných, alebo aj menej pravidelných poslucháčov. Výborně. Přátelé, máme uniformní úvod za sebou. A pojďme se podívat, o čem dneska ty dvě hodiny budou. Dneska je 27.1., přátelé. 19. hodina odbyla. A jak říkají ti ponocní, Bůh chval pana hospodina, nebo jak to je. A my se dneska budeme bavit o transformované kolektivné vědomí jako trň v oku tieňovej vlády, takže, nebo tieňovej, jo, tieňovej, spravím to čtu. Takže transformované kolektivní vědomí jako trn v oku stínové vlády, přátelé. Snaha tieňovej vlády o zničení transformovaného kolektivního vědomí. Takže snaha stínové vlády o zničení transformovaného kolektivního vědomí a transformované kolektivné vědomí jako klíčový nástroj vymanění sa spod otroctva. Takže jasně, transformované kolektivní vědomí jako klíč nebo klíčový nástroj k vymanění se spod otroctví. Dneska s místěma názvama dál, Petr. Prosím, takže můžeš začít. Vysílací prostor je tvůj. Tak, ďakujem ešte raz. No tak áno, tie názvy tých tém sú také nie krkolomné, ale jazykolomné. To sa mi teda podarilo. Nie, srandy bokom. My sme už čo to o kolektívnom transformovanom kolektívnom vedomí povedali minulú reláciu, čiže pred dvoma týždňami. No a tak by bolo možno asi dobré si trošku zrekapitulovať dve základné veci. Aby sme to hneď tak z kraja zobrali. Ako sme sa dopracovali ku kolektívnemu vedomiu, ktoré je transformované. To znamená, transformované vedomie vôbec v akomkoľvek ohľade, to sme už rozoberali minule, je vedomie povýšené, čiže postúpené niekde inde. To je taká tá otázka, že všetci, a ja som to teraz v podstate povedal, lebo je to stále taký nedobrý, taká chyba v terminológii, proste nevieme sa z toho zbaviť a nie je to len v slovenčine alebo v češtine, proste nemáme to všeobecne v ľudskom slovníku v tej dimenzii, v tomto časopriestorovom kontexte existencie, že automaticky, keď povieme, že transformované, tak rozumieme alebo chápeme, že vyššie. Tiež nie je pravda. Ja som vravím, ako stačí si to zobrať, hej, že si predstavme si to ako vajíčko, vajce. Proste niekto povie, no dobre, my sme niekde, hoci kde, niekde, priestorovo si to zoberme, hej. No a
ale sme vysoko, pozrite, ako sme vysoko, hej. A zrazu teraz sa tá situácia nejak otočí, pretože vajíčko nemôže stáť. Štandardne nemôže stáť ani hore, ani dolu. Ak chce niekde byť, tak ono sa povalí na stranu. Vždy to tak je, hej, keď si to predstavíme. No a čo sa stane? Ak si predstavme, že sme hore, že sme sa vystrelili niekde, no a zrazu už sme na boku, čiže z toho úhla pohľadu sme dole, nižšie, a nedaj Bože, že sme boli trebárs hore a sa to presunie niekde inde. Alebo že sme boli spodu, čo logicky akože, teda zle hovorím, že sme boli hore, ale že to bolo otočené naopak, čiže tou tlusčou, tou tučnejšou stranou hore, no tak ako sa to otočí? No úplne naopak, hej. Čiže kto a kde je hore a dole a vľavo a vpravo, to je veľmi diskutabilné. Čiže toto je zásadná základná vec, to je prvá vec. Druhá vec, tie všetky možné a nemožné aspekty transformácie vedomia, bo niekto povie, no a to je jasné, to budeme inteligentnejší a schopnejší poznávať a chápať veci. To nie je celkom pravda, lebo my sme sa o tom, a toto poviem, lebo toto je taká veľmi zaujímavá vec sa stala teraz, a ja to poviem, lebo veľa ľudí tomu neverí, ja si myslím, že drvá väčšina aj našich stálych poslucháčov tomu neverí, my sa skoro vôbec nerozprávame ani mimo vysielania, mimo eteru, ale teraz koľko sme sa rozprávali, 10 minút to nebolo. Ak dokopy, ako sa povie, tak 10 minút aj s prezvonením. A taká zaujímavá vec, vravím, že do hája, keď tí ľudia si myslia, alebo väčšina ľudí si myslí, že jaj, ale to len, to všetko musí dávať zmysel. Hej? Akože čokoľvek, že a hlavne veda. Že, ale to musí dávať zmysel, to musí mať logiku. Ja vravím, no dobre, a potom a to, o tom bola už určite teda, ak nebola, tak teraz to doplním, lebo to je podstatné, že umenie, hej? Áno, samozrejme, niekto povie, no abstraktné umenie, no čo tam roztiahol veľké plátno a narobil pár šmúch a už teraz všetci nad tým hýkajme, alebo je to taká kadejaké tieto moderná hudba, myslím tým taká tá ultramoderná, že tak to ani nie je zvuk, to je taká kakofónia, čiže taký pazvuk by sa to dalo nazvať. A prečo hovorím o umení, aj tieto moderné sochy, aj tie inštalácie? Lebo niekto povie, no, ale veď to nedá, ako, aj v umení je predsa niečo zakódované, hej, že proste noty, čo ja viem, tvary, keď sa bavíme o sochárstve, alebo čokoľvek inom, o čomkoľvek inom, proste priestorové umenie, alebo farby, že to má svoje určité číselné hodnoty a tak, to nikto nerozporuje. Ale proste moderná spoločnosť, ktorá má akosi také, a ja to musím tak povedať, hej, že zlaté teľa, hej, proste, že to je ten fetiš, že to sa proste musí uctievať. V minulosti to bola cirkev. Hej, a proste potom, ako prišlo osvietenstvo, hej, na prelome 18. storočia, teda koncom 18. storočia, alebo v druhej polovici, keby sme to tak povedali, a zrazu výbuch tej vedy, všetko, je, že proste takto tam nejak bublalo pod tou pokrievkou, pod pokličkou a zrazu puf, bum, rana. A zrazu, že no dobre, ale už cirkev, ty moja milá zlatá, už ty nebudeš si tu monopol na poznanie dávať. Ne? Už prišla veda. A hej, tak ako sa povie, natvrdo na sedláka, už drzo, hej, že veda bude. Potom my sme sa tu tak, lebo sa chcem k tomu dostať, že o čom sme sa rozprávali s Radkom, ako originál, 10 minút to bolo dokopy aj s cestou. A že
prečo tí ľudia furt, ja nehovorím všetci, ale že je strašne veľa ľudí, ktorí potrebujú vo všetkom mať zmysel. No, ale emócia sa ťažko prežíva cez mozog, cez hlavu. No, povedz mi, poznáš niekoho, kto prežíva emóciu cez hlavu, cez mozog? Povedz mi, možno ja sa mýlim, poznáš niekoho? No, ako teďka menovite spíš... Nie, počkaj, ja nevravím, že vymenuj, ale či poznáš aspoň takého jedného človeka, čo proste vieš, že on má takú, alebo ona má takú a hen takú emóciu, alebo toto a toto sa páči a nepáči. On to proste, ten človek hneď okamžite potrebuje nejak, alebo dokáže to vydôvodiť. Hej, že proste je to vyslovene... Hele, víš, jak sa teďka prožívajú emoce přes hlavu, přes virtuální realitu. Tam to opravdu funguje většinou. No počkaj, ale já tě zastavím, ale ty si myslíš, jako upřímně mi povedz, ale to je zase můj názor, tvoj názor. Ty si myslíš, že to jsou právě emocie. Podle mě to je fake, to je ofajč. No, je blbost. Tak já ti jenom říkám, prostě spousta věcí je fake, jo? Akože myslíš, že tí ľudia sú klamaní, lebo chcú byť klamaní, hej? No, ja som kdysi spomínal takový jeden film, ktorý som videl, a tam to bolo krásne řečeno, tak jak spousta lidí vychází z toho filmu Matrix. A teď sa mimo iné točí, nebo možná už je natočený další díl, takže... Čtyrka sa točí. Keanu Reeves sa zase vyskne. Je luxusný. Videl som pred premiéru, je luxusný. Jo, takže... Aha. A já jsem, a tam jsou dvě reality, jo, a teď, já jsem viděl film, a už mi na to pár lidí upozorňovalo, jak se jmenuje, já si to vždycky nezapamatuju, ale tam byl zvláštní, že v té dějové lince skupina lidí zkoumala virtuální realitu, jo, do které vstupovali. No a když se jim ten hlavní vědec za ten kolega ztratil někde v té virtuální realitě, tak ho tam šli hledat. No a celé toho rozuzlení toho příběhu bylo takové, že ta realita, z které vlastně vstupovali do té virtuální reality, no, tak byla taky fake. A nakonec se ten hlavní hrdina dostal do té teda skutečné jako reality. Já se nesmujem s těba, ale no, z toho, že upřímně, vůbec by ma to neprekvapilo. Takže mnoha úrovňová virtuální realita a jak se říká v tom Matrixu, nikdy nevíte, kam až ta králičí díra vede. No nie, jako v tomto souhlasím s tebou, len ide mi o ten princíp, že prostě jako do prčíc. My sa bavili jako medzi chlapmi, že veď predsa neexistuje, že niekto povie, hej, že takému chlapovi sa páči hen taká ženská a naopak, hej, však to je vec vkusu. To sa nedá povedať, že táto je taká, hen taká je, táto je onaká a zase naopak, že žene nejakej sa páči taký chlap, inej zase onaký chlap, alebo zase naopak. Niekto má rád, čo ja viem, príklad poviem, ostré hrany, alebo také tvrdé až, nemyslím tvrdé na dotyk, ale také, až by som povedal, príliš, až také, že ostré tie tvary, niekto má rád zase niečo oblé, niekto iný, niekto má rád také, ako by som to povedal, také žiarivo, až prenikavo, neonové sa im hovorí, neonové farby, kto si iný zase také jemné, také pastelové farby a tak. A proste, ako to lebo sú ľudia, poznám a nie ani jedného, ani troch, ani piatich, ani desiatich, pomerne dosť ich je, že proste sa s tými ľuďmi bavíte, ľudia. A oni vkus, ako subjektívny vkus, sa snažia, že no ale to má vysvetlenie. Teda akože rozumieme, že vedecké, ja vravím, no tak to... ste asi ľudia nedobre pochopili. A to je podľa mňa jeden zo zna... Lebo aby sme sa pochopili, vážení, že prečo okolo tohto tak chodím, ako už si veľa ľudí sa tu škrabe, určite,
po hlave, že dobre, insider, štvrť hodinu hovoríš a dokopy si povedal čo. No o tom toto je. Že keď proste ľudia, to je jeden z hlavných znakov transformovaného vedomia, alebo toho takého, naozaj poviem, nie že vyššieho, ale ani nie lepšieho, inokvalitného. Lebo to sa nedá pomenovať, že vyššia, nižšia, lepšia, horšia, iná kvalita, že proste ten človek si sadne, a nie že s druhým človekom, ale medzi skupinu ľudí, vypočuje si názory, odprezentuje ten svoj, ale nenápadne, nenásilne. Čiže proste to tak nejak akože, ako sa povie, hodí háčik z udice a čaká, a nie že v zmysle, že on chytá tých ľudí, že ich ide tam za to sfúknuť a zosmiešniť. Ale proste, že ja som tam hodil to svoje, prispel som to tou svojou troškou, hej, a teraz začakám. A odozva bude aká. Ale nie proste násilne ich tam presviečať. A čo vy tu blbci, všetci ste sprostí, hej, ja mám pravdu. Hej, to je presne to, ako som povedal aj minule, že však všetci ste blázni, len ja som lietadlo a vy letíte, hej, proste v tom lietadle. Nie, no musím to takto odľahčenie proste nejak odprezentovať. A teraz, že prečo je takéto, no, v prvom rade, lebo pokračovanie názvu tej témy je, že trň v oku, transformované kolektívne vedomie ako trň v oku tieňovej vlády. No, v prvom rade, keď už je to vedomie transformované, teda pardon, to vedomie jednotlivca, hej, keď už je transformované, ono už veľmi ľahko sa potom stáva kolektívnym. Pretože keď je ten človek niekde inde, ako povedzme si na rovinu, z nášho uhla pohľadu, hoci je to primitívne, ale musíme použiť, že na inej rovná sa vyššej úrovni. Lebo to je presne to isté, že transformovaná, áno, znamená lepšia, vyššia kvalita, to je presne to isté ako čas. Je neskutočne komplikované, ako proste ten systém, ten spôsob, ako plynie, ako funguje čas. Dokonca niekto tvrdí, že nie je čas, ale že to je proste to je vražda čistá vysvetliť to. Ja sám som niekoľkokrát mal to šťastie, lomeno nešťastie, neviem, alebo poviem respektíve nešťastie, to zažiť. Za každým mi to bolo vysvetlené nejak inak a keby som to mal ja vysvetliť, myslím si, že mám určité vedomosti, ale to je proste katastrofa a preto sme si to strašne zjednodušili a povedali sme, vedieš, ľudia, dobre, kašlite na to, sú tri, čas je priamka, tu a teraz je bod, čo bolo je doľava, čo bude je doprava, hotov, odchod, nazdar. A to je presne to isté s tou transformáciou, že keď sa to transformuje, tak akože že na lepšie. Hej? Pretože technicky môže sa aj na horšie, ale to už nikto, lebo nikto nechce priznať, že by urobil nejakú somarinu. Tak radšej povie, že sa to transformovalo na niečo lepšie. Keď, lebo ako máme si tu klamať? Máme si hovoriť, že život je selanka, že to je prechádzka, vychádzka rúžovou záhradou? No nie. Ale to je presne to isté, ako keď si niekto kúpi, ja neviem, žena šaty, alebo čo ja viem, chlap nejaký, či už oblek, alebo športový odev, alebo topánky, elektroniku, alebo čo ja viem, strelím auto nejakej značky a pokazí sa. Topánky sa rozídu, nejaký teda žene šaty, chlapovi sa začnú proste párať, alebo ja neviem, chlapovi čo sa začne robiť, auto sa začne kaziť.
No málo kto sa hneď na prvý raz prizná, že urobil blbosť. Hej? Málo kto. Už potom po určitom čase sa to stane, ale málo kedy ten človek hneď prizná, že aj, ale to som tomu zase pomohol, alebo ale som si poradila teda. No a ale späť k veci. Čiže technicky väčšinou sa predpokladá, že dobre, že keď transformujeme, tak k lepšiemu. Aj tak akože automaticky. Vychádzajme z toho predpokladu. A ono, tieňová vláda, nech už by sme, nazvime ich elity, nech už by to bol ktokoľvek. Nezaoberajme sa s tým, aj keď tiež nie je dobré, že nezaoberajme sa s tým, ale pre potreby tejto debaty nazvime ich elita, nazvime ich oni, to je jedno. Tak samozrejme, že transformované kolektívne vedomie je presne to, čo oni nechcú. Alebo čo elita nechce. Čiže v prvom rade prevencia. Hej? Čiže mainstream. Počuli ste slovo, alebo či videli ste obraz, keď je to neviem, na internete, alebo video, videli ste video mainstreamovo, videli, počuli ste slovo Božie. Amen. Koniec. Čiže proste, že sú to totálne blbosti, že absolútne nezlučiteľné alebo nezlučujúce sa, neodpovedajúce realite. To je jedno. To je jedno, hej? Pretože tí mainstreamoví konzumenti proste, hej, ja neviem, vychádzajme, povedzme, z takých tých veľkých. Veď ale to povedali, to bolo na CNN, to bolo na Foxe, to bolo na BBC, alebo povedali to v rádiu, alebo na internete som to videl. Lebo tie primárne, čo som povedal, to sú televízne stanice. Ale veď, akože veď, to musí byť pravda. Už to, že je tam politický potón určitý a také veci, tak to je jasné. Ale vychádzajúc z toho, že ten človek je taký či onaký, aj na Slovensku, aj v Čechách sú tak alebo tak, ja tu nechcem politicky to rozoberať, ale ide o ten princíp, že proste človek, ktorý verí mainstreamu, ako to je predsa presne to isté, ako ten človek, ktorý či je ľavica, či je pravica, či je, ja neviem, strelím konzervatív vec liberál, alebo či je prozápadne, provýchodne orientovaný, to je úplne jedno. To je úplne jedno. Hej? To je úplne jedno. Alebo či je neveriaci, teda ateista, alebo veriaci a ak veriaci, v aké náboženstvo. Ale proste tí ľudia sú ako ovce. Hej? Proste ich tam niekde nasmerujú, hej? Ale a teraz si predstavte, lebo toto keď sa stane, tak oni si už tak medlia ruky, mnejí si ruce, hej, takto. Hej, tá elita, tí elitári. Prečo? Ja vám to poviem veľmi presne, jednoducho. Lebo tie ovce, a to naozaj oni sú ovce, keby im to vypli, ten zdroj proste toho ich guru informačného, no tak oni sú... Počkaj, ktoré si povedal, že je spisovné? Že ržiť je spisovné slovo, hej? Áno. No, tak sú v riti. Alebo by boli v riti, úplne. Tak dobre vedie, že nebudem často používať, ale keď sa to bude hodiť, tak hej. A naozaj, oni sú v háj. A teraz... A teraz čo ideme robiť? To je presne to isté, ako nebol Facebook, na neviem koľko hodín vypadol Facebook, samozrejme s tým súvisí Instagram automaticky, lebo to je tá istá firma, Meta. A no, ďalšia vec než je WhatsApp. Ale myslím si, že približne
s nejak s odstupom hodiny alebo dvoch nešiel ani Twitter. Katastrofa. Proste. Malér. Prúser jak Brno. A teraz ja pozerám. Hej, ale dokážete si to pochopiť a predstaviť? A hlavne vy starší, čo ste tak 50 plus. Dobre. 55 plus. Pred 25 rokmi ešte. No, čo pred 25? Pred 20 to nebolo. A teraz sa to stalo a ja sa tak zamýšľam. Kurník, ako len ja som taký sprostý, alebo ako proste, že ti je chyba. Hej? A teraz, lebo všetci nejde. A ja, lebo nie, som sa tak rozprával, teda sme tak išli teraz už s manželkou po ulici. Ja vravím, pre pána Jána, ide byť koniec sveta, či čo? Tedy ešte so snúbenicou. A že, čo ide, koniec sveta ide? Alebo, čo sa robí? A všetci viete, tie mobily, teda smartfóny, no alebo nie každý mobil je smartfón, tak. Lebo už dnes to skoro všetci tiež tvrdia, že čo mobil, to smartfón, tiež nie je ani zďaleka pravda, ale dobre. A proste nejde. A čo nejde pre pána kráľa? No, nejde. Z Facebook nejde, Instagram. Keby elektrínu vypli, hej? Že nejde. Tak ako ešte dobre, lebo ani internet je nie katastrofa. A ja neviem, pred 22-3 rokmi, no, ešte 24 rokov dozadu, nie celých 24, keď vznikol Google, veď my starší si pamätáme, aký bol vtedy internet, však to bolo na posmech oproti tomu, čo je dnes. A proste, a ja si myslím, ako kurník šopá, tak toto je dobrý prúser. Ako tá tieňová vláda, to ja nehovorím, lebo tak trošku skáčem z témy do témy v zmysle, nemám to tak nejak chronologicky zosúladené a podľa mňa je to aj lepšie, o tom sme sa tiež mimochodom s Radkom bavili, že voľnejšie to poňať, bude to lepšie. A ja si myslím, ale to parom a toto, keď už toto tí elitári, tí elitáci dosiahli, že tí mladí ľudia, ale to nie že dáky, že čo teraz sú skončení dáky, čo študujú na vysokej, alebo doštudovali, čiže do, čo ja viem, do 22, 23, ale do 30, do 25, 28, do 30. A to je krásny výraz, nádherný, v slovenčine nemáme, hej, český výraz, vyřízený. A ja pozerám, ako to je mega prúser, to je malé. A proste, no ja sa nečudujem, že tí elitári si takto medlia ruky. Buch. Páne Medzín Serzes. Chlieba hry. Hej? V tomto, v antickom Ríme. Hej? Tak, takto im to hovorili, že dajte im, nech sa najedia, dajte im, nech sa voľačím zabavia, hotovo odchod. A starať o to, kto to celé bude držať opraty, liace, ako sa pekne povie, taký historizmus v slovenčine, taký už archaizmus trochu, opraty, to sú liace. A tým ľuďom je to naozaj jedno. A to je najväčší prúser. Hej? A potom tých pár jednotlivcov, ktorí to tu ťahajú, a teraz pozerajú na to, a vraví asi, ja doprčiť, tak toto nie je dobré. Toto nie je dobré. Ale našťastie za tú ako by sme tu pomenovali veľmi veľa problémov a negatív. Samozrejme, okrem toho najcennejšieho, čo človek môže stratiť, a to je život. No vlastne áno, hneď na druhom mieste je zdravie, to je tiež. Tá doba covidová, by sme ju nazvali, strašne veľa negatív priniesla. Ale jedno pozitívum, obrovské, ľudia, ktorým nie je osud sveta ľahostajný,
alebo povedali by sme osud a budúcnosť sveta, ľahostaň, začali sa zaujímať o to, nielen čo sa v tom mainstreame, v tých bežných médiách hovorí a vysiela, ukazuje. To pomohlo. Doba covidová nám pomohla k obrovskému nárastu, vážení, tomu, alebo toho, že tie vedomia, jednotlivé vedomia tých ľudí, jednotlivcov sa transformovali. A naozaj, tu na to treba pomenovať, tak ako to je, že to výrazne, kvalitatívne to nazvime vyššej, lepšej sféry, a tam už to potom ide kolektív, že vôbec dokážu sa spojiť a napriek tomu nepotrebujú nejak sa nejak proste ani kolektívy proste spájať, že by to museli robiť cez nejakú kolektívnu meditáciu. Oni sa ako keď nájdu sami. Doslova do písmena, keď už sú transformovaní. No a preto tu nenáhodou sa hovorí, zdochynajúci kôň najviac kope. A všelijaké dezinformácie sa šíria. Hej? A potom, pozor, samozrejme, zo stran mainstreamu, to je práve to. Zo stran mainstreamu sa šíria všelijaké dezinformácie. A to nie je, že niekto aktívne, teda aktivizuje, bojuje proti očkovaniu a neviem čo všetko. Len proste človek, ktorý má svoj názor a chce kriticky myslieť, tak ten je nepohodlný. Hej, to je proste, on sa nesmie vyjadriť, lebo to je špatne, to je zle. Hej? Tak toto je ten dôvod, prečo sa elity, alebo proste oni, tieto tieňové vlády, všemožne snažia o to, aby proste rozdupali, zničili, rozfúkali to kolektívne, transformované kolektívne vedomie. No preto to. Pretože oni boli zasiahnutí vlastnou zbraňou. Ja teraz nehovorím, či to tak bolo, lebo nebolo, že to ušlo, alebo neušlo z nejakého laboratória, alebo čo sa stalo. To je na dlhšiu polemiku. Ja to tu nejdem sa tu o tom nejak, poviem, vyjadrovať k tomu, čo a ako je, alebo nie je. To je inšie. Podstatné je, že jednoducho oni nepočítali s tým, že keď budú ľudia doma, bude karanténa jedno s druhým, tak sa strašne veľa ľudí nájde, ktorí si zrazu povedia, ja mám takú kopu času, ako, nepoviem nikdy predtým, ale ako dávno nie. A zrazu si začnú hľadať informácie z najrôznejších možných zdrojov. A to aj v rámci alternatívy. Informačnej, ktorá sa šíri ako? Hlavne skrz internet. A to je taká tá zaujímavá vec. Nie, že proste na jednej strane si povedali, že no a čo však ideme proste tých ľudí nejak postrašiť, pretože všetky tie možné i nemožné, keď to tak trošku odľahčenie povieme, či už hlavná, ako proste hlavné prejavy pandémie, ale aj všetky tie možné i nemožné vedľajšie efekty mali byť, a teraz tu je to podstatné, mali byť negatívne, lebo s tým tá tieňová vláda rátala, hej? Ale nerátali s tým, že tí ľudia skrz toho, že buď, lebo nutne vzniklo obrovské časové vákum pre tých ľudí, pre drvivú väčšinu tých ľudí. A ako jasné, no, keď máte ľudí, ktorí robia blbosti, respektívne zrazu mali energiu na blbosti, no, tak,
takí ľudia boli, sú a budú. S tým nič nespravíme, hej. Ale proste sú ľudia, ktorí to začali využívať pre ich vlastný seba rozvoj. A vzniklo to, čo vzniklo. Transformované kolektívne vedomie máme. No. A máme ho vo finálnom roku transformácie a ja som z toho, poviem výraz, až milo prekvapený, lebo už tá situácia je dosť, bola aj je dosť taká, by som povedal, všelijaká a v niektorých častiach sveta to už ľudia, aj nepoviem, že zabalili, to by som klamal, ale bolo to už také, že na uterák. Hej? A napriek tomu, na uterák, čiže na ručník, hej? A pre bratov Čechov, a napriek tomu sa to nestalo. Proste tí ľudia to nevzdali, pretože stále sa vyskytuje dostatočné množstvo ľudí, ktorí si povedali, no ale ako to akože máme zabaliť a akože sa proste máme tu na všetko vykašľať, čo sa tu 10 000 rokov budovalo. Ako to je realita, to zaznie. A hlavne tie izolované komunity, proste ktoré takí tí pôvodní obyvateľia, hej, napríklad tu v Austrálii, Maurovia, tu na susedov na Novom Zélande, proste ako, vravím, ako mne to príde strašne smiešné. Ja to už neviem, koľký krát tu nahovorím v tomto vysielaní. Vyše 300, neviem, 330 či 350 kilometrov taká tá posvetná cesta ako púť, hej. A teraz, a oni im to vláda v Canberre, im to chce, lebo aby sme pochopili, ten chodník, vyšľapaný chodník. A proste, a nie, veď, a čo vy to, my vám to zadarmo urobíme a vyasfaltujem. Katastrofa. Hej? Proste, lebo tí moderní ľudia, a proste, oni mi ako, že a ty si bielý a ty ich zastávaš a ja vravím, ale čo my môžeme vedieť, sme tu 400 rokov, ako sa my môžeme prirovnávať k ním, keď oni sú tu 60 000 rokov. A vy im chcete poničiť posvetnú cestu? Ako vy ste skade. A teraz oni sa tak na mňa dívali, lebo videl som, že nechápali. A teraz už ma vytočili. Akože ja som bol kľudný a ja som povedal, viete čo, koľký z vás ste tu kresťania? Prihlásili sa? A to je na čo ti vedieť? Prihláste sa. Ja hovorím, viete čo? Tak v Sixtinskej kaponke v Ríme povedzme, že bude niekto točiť porno. Pozerali na mňa, vytreštili oči. No tak im znesvetíte tú cestu asi. Keď ju vyasfaltujete. Že, no veď, to je strašné, veď oni po nej chodia bosí. A ja vravím, no veď to. Pretože oni majú kontakt s tou Matkou Zemou. Vy chcete, aby niekto natáčal ako to poviem, nevhodné scény v akomkoľvek, či kresťanskom, alebo ja neviem, chráme, alebo v synagóge, alebo v mešite. No, nikto to nechce. A vy im chcete znesvetiť cestu? A to je práve to proste a zaujímavá vec, nemám povedať kuriozitu, už to robiť nechcú. Hej? Už z tohto ročného plánu na obnovy ako proste cestných komunikácií v Austrálii už vyasfaltovanie tej cesty vypadlo. Hej? Ja si vravím, no fíha, že by ich niekto alebo niečo z hora osvietilo. Nie, ako, lebo to je strašné.
Proste 60 tisíc rokov tam niekto žije a oni im tú cestu chcú poničiť tým, že ju vyasfaltujú. Ne? Hrúza. Ja to nechápem. Tak vravím si, fúha, tak chvala a teraz neviem, či Bohu, či komu, či osudu, ja neviem, že ich osvietilo. A už to nebudú asfaltovať. Našťastie, hej. A proste o tom toto je. To ich vedomie tých zodpovedných ľudí, ktorí boli za to zodpovední a aj sú, lebo sú tam stále tí istí, našťastie, sa naozaj asi niekde niekam pretransformovalo, niekam vyššie, že to pochopili, že aha, tak... A možno asi naozaj preto, že tam oni boli, hej? Proste niekto, proste ako z vlády, z centrálnej, tá šiel s nimi, tam šli a prešli tú cestu. Tak možno, ja neviem, možno pochopili duchovný rozver tej púte, ako náboženské, ja neviem. Ja sa k tomu neviem vyjadriť, len viem, že tam šli. Len ide mi o ten princíp. Toto je dokonalý príklad toho. Nikto povie, ale veď nesajder, veď ty táraš, veď proste, veď oni to mohli mať modernejšie, pravím, ale nie modernejšie. Kto by chcel, aby znesvetili nejaký svetostánok, niekomu nejaký chrám pre nich? Áno, oni mali chrám z jednej strany na druhú stranu. Hej, tých 300, myslím, že to bolo 320 alebo 330 kilometrov, musel by som to presne pozrieť. 350 myslím, že nie. Ale pre nich aj tá cesta bola v podstate akoby posvetná. Teda nie cesta, ale ten chodník vyšľapaný. A toto je to. To nemusí byť, že niekoho osvietila nejaká, neviem aká myšlienka, teraz dospel k nejakej matematickej, fyzikálnej alebo chemickej formule, proste nejaký zákon prírodný, alebo neviem aký objavil, alebo neviem čo našli vo vesmíre. Hej? Výskum, teda astronómovia alebo astrofyzici, nie? Transformácia môže byť aj toto. Že niekto si uvedomil, aha, ale nie všetko, čo je moderné, alebo modernejšie, tak to povedzme, že nie všetko, keď to urobíme modernejšie, to urobíme lepšie. Alebo dobre, urobíme to z nášho uhla pohľadu nejaké. Že pre nás to bude lepšie, akože pre nás, v úvodzovkách pre nás, čiže pre bielých a neviem akých. Dobre, ale čo na to povedia tí domáci, ktorí tu žili x tisíc rokov pred nami. A to sú proste také úžasné príklady, ktoré ja viem pre vás, ako proste čo ste v Čechách a na Slovensku, vám to možno nepovie veľa, ale ide mi proste o ten princíp. Každá jedna transformácia má niečo, znamená niečo. Hej? To je presne ako to isté. Iný príklad. Žiadna iná krajina na svete neloví veľryby, konkrétne vráskavce ozrutné, po česky nádherné pomenovanie, plejtvák. Hej? Plejtvák obrovský. Plejtvák obrovský, áno, vďaka. A teraz zrazu, ja sa priznám bez hanby, som to nevedel. Minulý rok, k začiatku minulého roku, 1. január, 1. leden 2021, čiže teraz je to rok, teda, pardon, už bude 13 mesiacov, zakázala aj japonská vláda japonským komerčným rybárom nelovte veľryby, čiže plejtváky. Hej, to je takisto posun. Niekto povie, pre pána kráľa, čo my, suchozemské krajiny, ale je to ohrozený druh. Živočícha. Hej, proste ako, to je tiež posun. Každá jedna vec je posun. Je to ako niekto povie, ježiš, to je taká blbosť, hej, príklad. Čo ja mám z toho? Niekto začne separovať odpad. Triediť to je takisto posun. Čokoľvek, každá jedna prkotina je posun. To je transformácia. A takto, keď sa to pridá, ako sa povie, kvapka ku kvapke, tak sa hovorí čo?
Voda neohlodáva skalu silou, ale častým padaním. Kvapky. No toto to je. To transformované vedomie. A potom, keď sa spojí dokopy, keď sa takých ľudí nájde viac, oni sa nemusia stretávať v zmysle takto. Ani nemusia dokonca spolu meditovať. Spoločne sa myslí. Oni majú, a to teraz úplne prisahám tri smrteľne vážne, majú ako keby takú vlastnú platformu, pozor, astrálnu, čiže neviditeľnú, kde oni komunikujú de facto telepaticky. Niekto povie, ale akože to je blbosť, veď to telepaticky. No nie. Normálne, obyčajný človek, radový človečik, ktorý v živote telepaticky nekomunikoval, ale to nie je ani tak o tom, že bežne, že niekto povie, a stretol som, stretla som a teraz na druhý koniec mesta niekto povie, na druhý koniec republiky, takto dobre, že nie cez pol zeme gule, že rozprával som sa, vravela som mu, hej, rozprával som sa s ňou, s ním. Ono to funguje inak. Ono je to o tom, že sa zdieľajú myšlienky, zdieľajú sa názory, komunikuje sa to. Hej? To je tá podstata. Je to také, ako by som to povedal, je to také prirodzené, že ten človek to už vlastne ani necíti, on to nevníma. My sa teda, pardon, no, necíti. Neregistruje to v tom zmysle slova, že by mu to prišlo niečo ako niečo divné. Proste sa mu to proste tak nejak vyvinie. Hej? Ako keď malé dieťa proste no nevie a zrazu začne postupne ako rastie, zrazu začne tak liesť, loziť po štyroch, potom začne chodiť, potom postupne rozpráva, teda najprv nejaké slabiky dáva dokopy, tak mrmle a potom začne rozprávať. Je to tak ako si automaticky. A to je ono. Preto sa tomu aj hovorí transformované vedomie. A kolektívne s tým, že tí ľudia to dávajú, proste dokážu to vo veľkých kolektívoch, veľkých skupinách. Aby sme rozumeli veľkých, to nie sú stovky. Že stovky ľudí. To sú desiatky až stovky tisíc ľudí. Toto, takom počte, toľko početných kolektívoch sa bavíme. Čiže o tom toto je. Jednak je to transformácia, že na začiatku bol stav A, čiže niečo, nejaký východzí, a stav B toto dosiahol. Ale nielen to, že rozdiel medzi začiatkom a koncom. Ale že tá transformácia bola taká prirodzená, že ten človek si to v podstate ani nejak ako neuvedomil. Neuvedomil si to, že by nejaký extrémny rozdiel, nastal nejaký extrémny rozdiel stavu. A pritom nastal. Len ten človek to proste nejak ako nebral to, neriešil to. A potom sa všetci čudujeme, že oni elity, tieňové vlády, nazvime to ako chceme, alebo tieňová vláda, že chce takéto niečo zničiť. Ja sa neštujem, že chce zničiť. Vôbec nie. No to je presne ono. Transformované vedomie kolektívne je presne to, čo oni nechcú. Úplne opačne, to je špatne pre nich. Ja sa tomu nečudujem, že to chcú zničiť. A potom... No, ale nedá mi neotvoriť tú tému. Potom sú tu také jalové, hej, proste také ako pre mňa nič, žiadny efekt, žiadnu reálnu pridanú hodnotu prinášajúce, ja ani neviem, to ani nie je, že profesia, povolanie, zamestnanie, ja neviem, čo to je. YouTuberi, influenceri,
Instagramery, Twittery. Proste ľudia, ktorí doslova a do písmena, ale nie že žijú, že myslia, že... Lebo to je človek, ktorý je otrok týchto sociálnych sietí, týchto kaďakých internetových médií, teda platformiem komunikačných. Ale to je človek, ktorý z toho žije. No, akože on natvrdo, seriózne zarába ťažké 10 tisíce, tí najúspešnejší 100 tisíce eur alebo dolárov. A teraz ako človek si tak zamýšľa sa v rámci. To prčíc ako, toto je malér. A potom sa čudujte, hej? Keď na nejakú dobu, na pár hodín vypadol Facebook a Instagram. A teraz si predstavte, že tí ľudia sú úplne v háji. Ale to je to. Nie, že tí, ktorí to robia a majú z toho prachy. Lebo to je pár ľudí. Tých takých ozaj, že mega úspešných. Tých je pár. Sú ľudia, ktorí to majú akože dobre, že plus, mínus, štandard príjem, alebo mierny na štandard, ale ani tých nie je nejak extra veľa. Ale teraz si predstavte tie, a to vravím vážne, to 10 tisíce to je nič. 100 tisíce, milióny tých sledovateľov a odberateľov, zrazu bum. Nemá čo sledovať. Nemá čo odoberať. Proste tie upozornenia na nové príspevky a fotky a videá, a už mu to nechodí. A to je presne ako tá ovečka. Už ten jeho idol, alebo ten jej idol, už nie je. A teraz, Ježišmária, čo idem robiť? Ako ja to nechápem. Ale toto je to, že teraz niekto povie, no tak insider, tým chytá stranu. Nie, ja nechytám stranu tej tieňovej vláde, vážený. Ale je to v podstate... A ja si dovolím rozporovať, že nie, že tak trochu chyba aj tých ľudí, ktorí na to skočili. Ale do podstatnej miery, vážený, je to chyba tých ľudí, ktorí na to skočili. Pretože keď koľkokrát sa bavím s ľuďmi, ktorí to odoberajú a proste sledujú. Pozor, vážený. Na internete sa dá nájsť aj veľmi kvalitný zdroj. Či už informácií, úplne vážne, však sú aj vedecké portály, prečo by nie? Aj naozaj originál, akože nie, že nejaké, že JPP jedna pani povedala, ale normálne akože natvrdo, vedecké články, proste niekto, kto robí PhD, čiže doktorát, alebo ja neviem, nejaký... asistenti, docenti, profesori, hocičo. Väčšinou sú platené, samozrejme, pretože už to je karentovaný, čiže karentovaný znamená ten vedecký názov časopisu alebo periodika, čiže seriálu, zase iný, na to sú iné názvy pre časopisy, alebo monografie, to sú zase názvy kníh. Karentované znamená, že ako by sme to nazvali, sú všeobecne akceptované vedeckou komunitou, odbornou, teda proste ľudia, ktorí sú autority, proste odborníci v tej alebo onej vedeckej oblasti, takej onakej. Áno, aj to sa dá nájsť. Takisto nemusí to, ale môže, ja neviem, napríklad na YouTube, príklad, na YouTube niekto dáva videa, čo ja viem, príklad poviem, ako reštaurovať, môže byť, čo ja viem, nábytok, ako repasovať starú elektroniku, ako keď sa ešte dá, čo ja viem, príklad poviem, opraviť si staré šaty, alebo topánky, to je úplne jedno. Niekto dáva, ja neviem, príklad poviem, recenzie aut a tak, to sú väčšinou novinári, ale nemusia byť len novinári, môžu byť aj proste, že ojazdené auta o tom a o hentakom hovorí ten človek. Ale keď si porovnám, samozrejme to záleží od toho, že aké kto má hobby. Niekto sú napríklad tí blogeri, čiže píšu, a vlogeri ako v, že video, to sú food, čiže o jedle, alebo travel, čiže cestovateľský.
Hej, že proste popridáva fotky, bol som tam a tam, jedla som toto a hento. A proste dá recenziu ten človek. To má logiku. Ale čo je pre mňa problém? Obrovský. Za takéto niečo som, ja s tým nemám problém. Ale viete, kde je chyba? Tí ľudia, ktorí, samozrejme niekto povie, že to je hobby, hej? Ale niečo to tomu človeku môže dať. Hej? Niečo. Ale keď si porovnáte množstvo proste tých odoberateľov a sledovateľov toho, čo tomu človeku naozaj niečo môže reálne dať, s tým, čo sú, ja to poviem ešte veľmi slušne, je to odpad a sú to, nebudem sa vyjadrovať čo, lebo to by asi museli vypípať, proste z plášky to poviem, tak ak poviem, že to niečo, či, a vedecké to už ani nehovorím, toho je minimum, to ak poviem, že je, vidieš, že 1%, možno 1 promile, čiže je 0,1% oproti tým šmejdom, tým odpadom. A ak poviem 2, 3, možno tak 5% oproti tým šmejdom a odpadom, to, čo môže niekomu niečo reálne dať, tak tých 5% som povedal veľmi veľa. To som optimista. A to je to, čo ma na tom frustruje, keď to tak poviem. Že proste ty, lebo každý jeden z nás má možnosť voľby. Napríklad, prečo niekto, keď pozerá nejaké video, ktoré má naozaj nejakú informačnú pridanú hodnotu. Či už je to o tom, ako niečo zreštaurovať naozaj, či nábytok, či, ja neviem, elektroniku, či nejaké šatstvo, alebo bol som v takej a hen takej krajine, toto a hen to som zjedol, a on to ide kritizovať. Ale veď, to je presne to isté, ako táto relácia napríklad. Veď si urob autocenzúru, človeče, tak to vypni. Alebo to prelaď, alebo si zapni televízor, alebo si zapni rádio, asi vybavený. Alebo, ja neviem, tak choď na YouTube, alebo na inú sociálnu sieť a urob niečo iné. Ale nie, to sú zase ďalší ľudia, ktorí potrebujú, nemajú ako zaujať, tak zaujímajú tým, že stále na všetko nadávajú, šomrú, kritizujú, hej? Lebo to sú chudáci, ja to poviem otvorene, sú to chudáci, tak to robia takto. A to je tiež svojím spôsobom stav vedomia, taký chorý, choromyselný, ktorý rozrušuje a narušuje celý ten systém. Ja by som ťa potom poprosil o vyjadrenie, ale predtým, než sa ti to všetko uloží v hlave, pozerám, že čas máme akurát na to, dajme si pesničku. OK. Čekal jsem klasický konec, tvdv a nic. Takže, přátelé, jste na vlnách Svobodného vysílače CS, jste na studiu Morava, jste na pořadu s Petrem Insiderem. Tady je Studium Morava, tady je Radek a já zase v té druhé hodince tady vítám Petra a budeme pokračovat dál? Tak já tě zdravím takisto, ale nebudem tentokrát pokračovat já, lebo já jsem tě tak trošku aj tak dva v jedno. Poprosil aj vyzval. Já jsem si říkal, si toto ano, zapomeneš. Ano, akože zaujímalo by ma tvoj názor na tieto záležitosti transformovaného vedomia kolektívneho a tak celkovo. Hele, respektíve to, prečo niektorí ľudia, a to vážne, že proste aj emócie, že všetko sa proste dá vysvetliť. Dokonca aj to, že ako takto. Technicky je pravda, že emócie, hej, že proste, že sa vyplavujú, že je to chemická reakcia a tak ďalej, ako ja to neberiem. Vedecky to neberiem, ako teda zle hovorím.
vede to neberiem. Je to pravda, to akože samozrejme o tom žiadna. Ale proste mi to príde také trošku už až násilné vysvetlenie, že podľa mňa tie emócie by sa nejak tak ako srdco mali prežívať a tak, tak zaujíma ma, čo si o tom myslíš. A môžu byť delší? No, ako priestor je tvoj, ako ty hovoríš. Mňa to zaujíma dosť. Tvoj názor teda na toto. Takže, milí posluchači, ja vám řeknu svůj názor, který je podlužený argumentem z dnešního rána. A co si o tom já myslím? Myslím si, že ta transformace toho vědomí možná probíhá i tak, že mnozí z nás si to pod tím názvem ani neuvědomí. Ale když se podívají na vzorce svého chování nebo na to, co u nich probíhá v posledním, dejme tomu půl roce, jak se to změnilo oproti tomu chování v tom minulém životě, pokud můžete rekapitulovat a můžete to nějak porovnat, to udělejte. A zjistíte, že určité podstatné věci se ve vašem životě staly, aniž byste si toho třeba víceméně všimli. A to je to, že třeba vám to řekne okolí, třeba vás na to upozorní, že jste jiní, že jste, já nevím, víc uvažujete, nebo jakkoliv jinak. Já tady nechci spekulovat ani fabulovat, co všechno se s váma může stát. A najednou zjistíte, že se chováte jinak, aniž byste si to možná uvědomovali. Protože ta transformace vás zasáhla v takovém tom nevědomém stavu. A k tomu vědomému se začínáte prokousávat a budete se prokousávat. A k tomu se váže ten příběh, o kterém jsem chtěl hovořit, co se mi stal, protože dostal jsem jeden takový velice dlouhý e-mail. Kdyby ho tady měl číst, tak ho tady budu číst půl hodiny. A až taky dlhý. Normálně jsem si ho nechal přečíst takovou čtečkou ženskou, kterou mám, protože já rád poslouchám, abych to líp vnímal. A psala mi moje spolužečka ze základní školy. A mimo jiné, my jsme bydleli kousek od sebe, možná tak 300 metrů, a navštěvovali jsme se s rodinama a se vším. A teďka ona mi psala, že mě někde slyšela a podobně. A teď mi popisovala svůj příběh transformace a děkovala mi za určité věci. A shodovali jsme na tom, jak jsme měli to dětství krásné. A ona tam třeba vzpomenula moje rodiče, protože její rodiče a moji rodiče se znali. A vzpomínal tam určité příběhy a mě, když jsem to slyšel, jo, tak ve mně to prostě všechno vyplavalo a všechno se mě to zpětně jako kdyby zobrazilo. Ale v nádherných prostě barvách, jako kdyby to byla realita. Prostě jsem v té době najednou byl a když jsem mi na ten mail odpisoval, tak můžu vám říct, že přes slzy jsem na ty řádky neviděl, jo. Protože to byly tak neuvěřitelné věci, kde jsem jí třeba psal, že jsme naše dětství měli krásné a že teda bylo jako, jo, krásné. A zatím si stojím, protože my jsme měli krásné dětství, jako tady na vesnici a v té době bylo to dětství o vztazích, o takových, o něčem, co se dnešním dětem může jenom zdát. A to říkám bohužel. Je to smutné, ale s tím souhlasím na 100%. Není o čom. Není o tom žádná, no. A teď ona mi popisovala svůj životní příběh, jak se s tím tluče, jak se prostě taky probouzí a jak její dcera absolvovala určité výlety a všechno. Já to tady nechci zveřejňovat. Byl to dost osobní veřejný mail a říkám, my jsme se spolu znali, protože ona mě třeba učila hrát první akordy na kytaru. Tak jsme to tam vzpomínali a takové věci a potom mi říkala, že ona zůstala u té normální. Já jsem si koupil elektrickou a pak jsem hrál kapela a všechno. A to, ona mě nádhernou formou vrátila v tom životě o, dejme tomu, o 45 let zpět. A jako, a já jsem si vzpomněl na to, co jsem s ním vlastně prožil a jak
jak nádherně citově dokáže žena prostě vás zasáhnout tím, že vzpomene jenom vaši rodinu a teď tam prostě o těch rodičích pronesla pár vět. A já jsem přes slzy neviděl, jo. Prostě to bylo tak emocionálně silné, ale byl jsem jí neuvěřitelně vděčný za to, že to ve mně vyvolala, protože to byly moc pěkné pocity, jako a to, že byly tak emocionální a teď se nestydím za to, že jsem chlap, že jsem to obulil tak malé děcko, ale mě to vyplavilo teraz, ten... Prepáč, že ti skočím do reči, podle mě právě, že hambiť se za to, že jo, prostě jako, že člověk dokáže plakat, je právě, že to je hamba, když se někdo za to hambí. Prepáč, já len ako ano, tak jako súka. Díky. A teďka prostě to je takové to, že vyskrzeva tenhle pocit máte neuvěřitelnou radost. Jo? Zaprvé z toho, že si to všechno vzpomenete, že už je to doba, kterou jste měli rádi, a kdy to bylo vaše dětství, kdy to bylo bezstarostné všechno. A já si myslím, že je moc důležité, aby třeba něčím takovým procházelo spousta lidí v dnešní době, aby si vzpomněli na ty krásné, na ty hodnotné okamžiky a aby si to spolu do té transformace nesli, protože to je takové to, že my jsme teď v tom tvrdém světě, který je nekompromisní a který na spoustě příběhů by vám to mohl říct, jak lidi se k sobě chovají třeba škaredně mnohokrát a už sobě nemají kousek té úcty nebo kousek takového něčeho, že si řeknou, teď on je člověk jako já. Měl bych zachovat tu dekoru, měl bych zachovat slušnost, měl bych... Absolutní souhlas, vůbec, jo. Toto už není, to už velmi dlho není. A tohle mi to připomnělo všechno, kdy ta doba byla ještě nádherná, ona mi tam vzpomínala, že jí na zahradě napadlo stádo hus, které tam prostě chovali a ta mamina moje, jak šla kolem, tak okamžitě se tam vrhla a zachránila ji a já jsem to třeba, tohle, tenhle příběh až tak moc nevěděl, a teďka ona tam popisovala, jaká ona byla a tohle. A to bylo tak úžasné, jo, fakt. Přál bych ti to zažít, nebo kdybych dostal svolení, tak to klidně ten dopis bych tady jako uveřejnil. Protože aspoň byste si uvědomili, jaké ty vztahy byly krásné. Jo. Což mi třeba v poslední době už neříkám, že nejsem. Člověk, ty jsi šťastný člověk, já jsem mal dětstvo úplně na nič, takže já jsem byl rád, že jsem v 18 vypadol a šel jsem k armáde. No. Já jsem mal dětstvo úplně na... To by se muselo vypípat. Já vím, ty jsi mi o tom říkal. Není to vůbec jednoduché o tom hovořit. A byl jsem rád, že si vůbec jako o tom, protože i o těchto věcech musíte najít velkou odvahu, abyste o nich byli schopni říct, nebo abyste, já říkám možná odvahu a z druhé strany tu drzost, že se podělíte, ale zároveň, když se podělíte, tak můžete být inspirací právě třeba pro ty lidi, kteří to neprožili. A oni to skrze vás můžou aspoň trošku prožít, jo? A to už jim taky nikdo nevezme, jo? To jsou věci, které mají tu trvalou hodnotu, jo? To nejsou ty pomývé hodnoty. Akorát bohužel my už ty věci díky tomu životu a tomu, jak jsme fackovaní zprava, tak nám z té paměti vypadávají. A je to možná velká škoda. Ale teraz, pardon, že som ti skočil do reči, ale práve to je to, čo si povedal teraz, že pomíjivé hodnoty, proste taký ten prchavý okamih, že to všetko také, poviem, načančané, také vypulírované a práve to je to. Práve to sú tie sociálne siete, práve to je to všetko, kde všetko je ideálne. Proste všetko je úplný luxus. Ale mŕtve a studené, že? Presne. Pretože v tom svete to také není. V tom svete to také není vážený. A ako si povedal, ono to je mŕtve a studené, pretože to je strojené, to je hrané.
všetky tie fotky sú cez filtre robené, cez, ja neviem, cez Photoshop alebo cez ja neviem čo všetko. Proste všetky tie videá sú nejak strihané. To nie je reálny, ono to neodráža reálny život. A potom tí mladí ľudia, nejaký keď potom, keď prejde tá puberta a majú tých nejakých 17-18 rokov, dobre, niekto aj v 19-20 sa nie, ešte ani vtedy, ale väčšinou tých 17-18-19 rokov zrazu si uvedomia, do frasa, ale ten život taký predsa není, to je špatne. No veď, ale oni žili v tom ich snovom, ja si to dovolím povedať natvrdo, nezmysle. A potom ako... To je práve to, čo ma štve. A potom, keď sa tí ľudia, bo už to nie sú deti, už to nie sú ani puberťáci, už sú to mladí, dospelí ľudia, potom sa všetci čudujú, že no veď, ale ten človek, prečo je taký a onaký, akože zlý, rozumejme. A ja vravím, staršia generácia, teda staršej generácii, ale vy sa čudujete? A, že, ako, a čo ja sa čudujem? No, vy sa čudujete, keď ten... Vy ste na ňu, alebo vy ste na ňo nemali čas a on, alebo ona sa utiekal, alebo utiekala sa k internetu a k nejakým televíznym seriálom, alebo filmom, nejakým sci-fi a fantasy a neviem čo. Pretože, a tu zase budem terčom kritiky, už si to viem živo predstaviť, a mne to jedno, bo ja tú pravdu poviem. Málo čo som si istý, ale toto poviem, že je pravda, že proste áno, je chyba v tých deťoch, respektívne v tej mládeži, ale chyba je aj v tých rodičoch, že proste sa im nevenujú tak, ako by sa mali, a potom proste tie deti buď idú do zlej partie, teda buď v lepšom prípade sledujú tie nezmysly na internete, alebo v horšom prípade idú do zlej partie a sú v srabe, sú v prúseri v reálnom živote. A potom je už ťažšia otázka, čo je horšie. Hej? Či to tvrdé precitnutie z tej fejkovej reality internetovej, teda virtuálnej, ako si ju ty pekne nazval, lebo v podstate si mal pravdu, alebo byť v zlej partii. Lebo to je ako za 18 bez 2 20. To je ani prišiť, ani priplátať. A ako žiaľ, aj rodičia sú na chybe. A proste ako každý, kto ste mali pekné detstvo, môžete byť radi. No ja som ho nemal. Som ho mal, nechcem povedať na čo, vulgárne. Proste som bol rád, že som sa zobral a šiel som kam si dopreč, do zahraničia. Tedy to bolo ešte na západ, lebo bol ešte bývalý režim. A šiel som k armáde. Proste šiel som niekde, kde bola pevná ruka. No a paradoxne u nás bol ten maler, že otec nerobil problémy, matka robila problémy. Ja to tu hovorím verejne, možno si ty prekvapený, Radku, že to takto hovorím. Matka robila veľké problémy, otec ani nepil, ani nefajčil, ani neviem čo, netáral sa. Otec bol u nás ten, ktorý to nejak držal pokope. No a ja som si povedal, ale ani po nás nekričal, ani nás nemlátil, nič proste... Bol taká nejaká prirodzená autorita, no a ja som išiel proste do samostatného prostredia, rovnaké prostredie. Proste tam v tej armáde, jasné, že boli takí, ktorí boli prúserári, proste robili maléry, no ale tam bola prirodzená autorita taká, že proste, trebárs, keď sme boli v štátoch, v USA, hej, dneska tie mladé chalaniska robia bordel. Ale proste v tom čase, keď ja som bol mladý a išli sme tam,
prvýkrát do štátov, teda do USA, a proste prišiel dôstojník, ktorý bol veterán z Vietnamu. Kurník ako proste ten chlap sa pozrel, nikto ani nepípol. Tam by ste počuli bzučať muchu, tam bolo ticho, jak v kostole, jak farár na prikázni, kurník. Hej? Proste. Prešlo 20-25 rokov a je to úplne v prdeli proste aj v tej armáde. Je to špatne. To je všade. Ja teraz nehovorím, že etalon, proste nejaký základ, hej, že proste poďme porovnávať podľa armády. Ja len hovorím, že to degraduje všade. Proste tam prišiel niekto, hej, to bol veterán z Vietnamu, kurník však sa len pozrel a to bol vážený človek, hej. A proste, a to je úplne, to je hocikde, v hociakej armáde, proste tie chalaniská, tam sa musia používať tvrdé tresty, pretože na nich prevencia nefunguje. To nebolo jak u nás, teda není to dneska jak u nás. Proste my, keď sme tam boli, tak jasné, že proste prúserári boli, sú a budú, boli aj vtedy, ale proste to nebolo. To bolo pár jedincov, ktorí robili excesy, robili maléry, ale my sme si to ani nedovolili a mne by to ani neprišlo na um, pretože som vedel, že to by bol taký prúser, že odcho. Hej? Ja som to vedel. A proste vedel som, že existujú určité pravidlá, ktoré keď sa budú dodržiavať, tak ako proste, áno, bol som na fronte, na frontoch viacerých a videl som všelijaké veci, ktoré asi akože keby, že ich začnem opisovať, tak to by bolo dosť veľký problém, ale je to o tom, že paradoxne to transformované vedomie treba v tej armáde, ale to nie len v armáde, to je polícia, to je aj hasičský zbor, aj všelikde, a to, vravím, to nie je štáty, že USA, to je všade. A proste, že to ide strašne dolu. To degraduje, neskutočne. Čiže to transformuje, ale paradoxne degraduje, čiže ide to dole. Hej, proste, ako vravím, my keby sme si dovolili robiť to, čo ja keď píšem nejaké skriptá, proste nejaké veci, ktoré majú byť, povedzme, ako príručky, alebo proste ako keď sa idú robiť skúšky na vojenskú akadémiu. A tam, keď sa nájdú, ja neviem, predstavte si, že tam prídete, idete prednášať. Hej? My keby sme si boli dovolili pípnuť, boli sme tam, bolo nás tam 400, 500, bežne 600. Hej? Boli tam aj baby, teda ženy, no tak ale mladé baby, však boli mladí. Tam boli dvaja, ak na prstoch rúk ste zrátali takých, ktorí niečo hovorili. Vtedy. To bolo 30 rokov dozadu, hej. Dneska, akože na začiatku, že chcete hovoriť hlasno. Potom si poviete, aha, tak tu ich je veľa, tak tu ako nejakú takú že disciplínu, že to asi nebude. A potom je tá fáza, že frustrácia, a potom si poviete, sa na to vybodnem, kto bude počúvať, kto nebude, dá skúšku, nedá skúšku, na konci oni nemajú semester, u nás, alebo teda na Slovensku, alebo v Čechách, ale majú trimester, čiže univerzitný, alebo poviem, na akademický rok na vysokej škole, na univerzite rozdelené na troje, buď tú skúšku dá, alebo ju nedá, nazdar, čau, o toho, nebudem sa s ním párať. A tam je to presne naopak dneska. Proste každý sa s každým o niečom baví, či je to akože k téme, že k látke, čo sa preberá, k učivu alebo o inom, to človek nemá šancu vedieť. A zo pár tých takých nadšencov, ktorí to počúvajú, tých je zo pár. Tak sa to otočilo za tých 25, za 30 rokov. Proste katastrofa, jak to degraduje. Ale to je takisto s tou mládežou, to je malér, to je mega prúser. Hej? A to je takisto ďalší ten problém. Tej elity. Tieňovej vlády, proste tých oni, ich kolektívne vedomie. Áno, transformovalo, ale smerom dole degradovalo. Teda rozumejme u mládeže, respektíve u dospelých, ale mladých dospelých. Čiže
do tých 22, 23, do 25 hrúza. Ale to, ako, čo si s tým pomôžete, ľudia? Budete si s tým ničiť nervy? Nie. Kašlite na to. Proste nech si robia, čo si chcú. Mne je to fúk. Hej? Buď skúšku dá, alebo skúšku nedá. Nazdar, čau. O toho. Pretože kebyže si s tým mám rozmýšľať, že čo to je, prečo to je... Už som za tým. To už som za tým. Už ako... Už sa to nedá tak robiť. Hele, tady vidíš jednu podstatnú vec, když mluvíš o tom kolektívnym vedomí. Prepáč, ja som ťa prerušil, len tak mi to... Dal si mi myšlienku, teda pardon, tvoje myšlienky, ako keď mi naštartovali môj iný prúd myšlienok, tak prepáč. A ja sa omlouvám tobie, pretože ja som teďka prerušil tebe, ako jo? Nie, to je dobré, ty si chcel o kolektívnom vedomí, tak... Ja som jenom chtěl říct, že tím slovem kolektivní vědomí, dřív se to taky nazývalo veřejné mínění, jo? Ale a mnohdy si ani moc... jako kdyby nemůžeme mezi to dávat mínus, protože to vlastně, to, co se prezentuje, a pokud si to zároveň ti lidi myslí, anebo jsou v masírování do toho, že takhle o tom uvažují, takhle to uchopí, tak vlastně to veřejné mínění, to implantované vnímání světa, které je nám tady dáváno, se stává právě tím kolektivním vědomím. A já bych si tady dovolil dokonce říct, že to je hlavní zbraň toho deep stateu, nebo té vlády s velkým ano. V, jo? Kde chceš, podpíšem, jednoznačně. No, protože když to teďka tak uchopíš, tak... Pokud zmanipuluješ to mínění a ti lidi si takhle to začnou myslet, takhle si to začnou představovat, takhle to vezmou za své, tak během generace, nebo ani možná ne, během několika let, se to implementuje do toho kolektivního vědomí a je vymalováno, protože to... No generácia takto, generácia sa ráta 20 až 25 rokov a to je úplně opačně. To je úplně obráceně, kamarádi, jako já jsem z toho úplně vyvalený. No, takže jsem rád, že s tím souhlasíš. Kde chceš, podpíšem, to je jednoznačně, to je ako... A vravím, akože to boli tie určité fázy, že najprv som veľmi chcel, potom akože to už išlo nižšie, potom frustrácia, potom si neviem, kašlem ja vás. Poviem, čo treba, buď sa na skúšku naučíš, alebo nenaučíš, nazdar, čo. Nie, takto to treba, lebo človek si bude... No a teď mi řekni jednu věc, jako jo. Myslíš si, že právě třeba vzpomínka na tyhle věci, na tyhle krásné chvíle, na ty emocionální věci, i to třeba nosit do toho života, i třeba to říkat té mladé generaci, tak... Já jsem o tom přesvědčený, protože například tam, a to bylo dost zaujímavé, to byla... Jedna trieda, ktorú, teda, no, jeden ročník, ale ako v rámci toho krúžku, toho odboru, a to ich tam, to je zaujímavé, že začínalo ich tam 800, vyše 800, do ako proste bakalár, tam bolo nejak, myslím, že okolo cez 100, 120 alebo koľko, nie, 150 alebo 160 a nakoniec, ako inžinieri, ale všetko dokopy jedno s druhým, pretože tam už mal aj určitú hodnosť, tak ich tam skončilo, a nechcem povedať blbosť, či 25, či 30, tak to býva. A proste, im keď som hovoril, ako sme my boli, že proste prišiel veterán z Vietnamu, bodka. Ten človek nemusel nič povedať. On povedal kadeti, otvorili sa dvere, kadeti, pozrel sa, koniec. A proste som tam ja, takto, a ešte jeden kolega a dve, teda jedna je zdravotníčka, ďalšia je paradoxne radioinžinierka, teda obsluhuje proste ako vysiela, radiovysielaciu techniku,
ktorí sú plus minus drobné v mojom veku. A to je veľké šťastie. A proste my sme im to tak nejak nenásilne vysvetľovali, že viete, za našich čias, alebo keď sme boli vo vašom veku, bolo to takto. Čiže to nebolo na silu. Prevencia. Ale to je to. Nie tvrdo. Že viete, študenti, ja keď si predstavím seba vo vašom veku, tak to fungovalo približne nasledovne. Hej, a proste, že nie tvrdo, že buši do tých ľudí. Bo to efekt nemalo žiadny. Ale proste, neviem, ako to povedať, keď to tým ľuďom vysvetľuješ tak, že naozaj ich transformuješ. To vedomie im transformuješ. Že áno, lebo príklad poviem, áno, ja chcem, východzí stav, proste stav, a je taký, to vieme, mladí ľudia jedno s druhým, aj si niečo vypijú, aj niečo iné si dajú. Nebudeme si klamať, vieme, aj si niečo ušúľajú, aj niečo biele, aj do nosa ide a tak. Sme ľudia, vieme, o čom je dnešný život a svet. A proste ja viem, stav A, východzí stav je tuto, cieľový stav, čiže stav B je tamto, ktorý by som ja chcel. Nevždy sa mi ho podarí dosiahnuť. Vravím to otvorene, prečo by som mal klamať, je to tak. Ale proste, keď ja do nich budem bušiť. A proste nie, že represia. Motivácia, vážení. Motivácia. A vysvetľovať to tak, že tí ľudia to ani nezbadajú. Hej. Nezbadajú to tí ľudia. To je presne ako ja neviem, príklad poviem. Matematika. Niekto povie, hej, že nádych, binomická triexponenciálna derivácia, teda triexponenciálna derivácia binomickej triexponenciálnej vety a neviem čo všetko, hej, a rieš. Buch. Na čo? Idem vysvetliť príklad, hej. Príklad, dal som príklad. Raketa Patriot typu IM-24 vyletí zo základne takej onakej vo Wisconsine. Pretože letí raketa typu, to sú rakety typu Zem-Zem, hej, s jadrovou hlavicou. Teda, pardon, IM-24 je na likvidáciu. Pretože vyletela zo základne v Ruskej federácii taká a onaká raketa typu SS-300. Ako ju ideme zlikvidovať? A to je to. Lebo prečo? Prečo im ja mám hovoriť, že triexponenciálna derivácia binomickej vety? Na čo? Im to musím takto vysvetliť. Konkrétne sa bavíme o dráhe striel. Hej? Na čo? Niekto povie, Ježiš Maria, to čo si povedal, zaklínadlo? Ty, hej, povedali by hodnosť a meno. Čo si ty povedal? Zaklínadlo? Nie, ja chcem predsa toto a toto. Ale keď im to takto človek podá, hej, tak ten človek, tí študenti aj nevedia, že to bola matematika. Tam. Pretože to je príklad. Balistika, hej? To je príklad. Toto a toto vyletelo tam a tam, alebo hej, príklad poviem, ruský ďalekoprienikový bombardér letel tam a tam. Nie, že zhodil. Môže zhodiť také onaké vysokoprienikové, teda ďalekoprienikové strely s dosahom a tam a tam. Ako zeliminujeme ich dopad? Teda, aby vybuchli nie do mesta, alebo na mesto, ale kde si vo vzduchu. Hej? My nechceme zostreliť bombardér. My chceme, aby strely vybuchli kde si vo vzduchu a nestalo sa nič. Nie, bombardér sa otočí, lebo má figu borovú a nemá strely. Teda nemá bomby, no, rakety teda, pardon. Ale keď im to vysvetlí človek takto, začnú sa škrabať za ušami
Ale keď im začne človek rozprávať o takej a onakej zložitej matematike, keď ich nastraším, tak oni to už potom počítať nebudú, lebo už si povedia, Ježišmaria, to je ťažké. No, hej? Ale tak to je ukážka, ako sa to nerobí. Ale keď naopak tých študentov bude motivovať, že ako sa to robí a že v prípade úspešnej eliminácie toho a toho, hej, dostane taký a onaký tým, ktorý bude mať službu, priepustku, prémiu na plate, v prípade, že vyjde toto, toto, možné povýšenie. Povýšenie možné, hej. A tí kadeti, oni sú žhaví. Zrazu z tej letargie, z tej nudy, zrazu sú žhaví a idú to počítať. Prisahám tri, ja mám takú metódu. Hej. A potom postupne z tých prvákov, ktorí sa tam nudia a robia somarín, tak lebo sú prváci, hej, 18-19 majú, kto ako. Da, ktorí 17, keď sú veľmi šikovní. A tak toto funguje. A behom roka, maximálne roka a štvrt, teda roka a jednej tretiny, všetci sú žhaví do matematiky. Stačí len jednu jedinú vec urobiť. Rozdiel v prístupe. Zase. Transformoval som vedomie. Naozaj. A všetci si ešte aj, že počúvaj, to takto urobia, takto urobil. A keď ich zase rozsadíme, aby si nemohli radiť na písomke, no, ani na písomke si radiť nebudú. Lebo každý chce, nehovorím predčiť toho druhého, ale každý je sústredený a ťuká si. Kalkulačka povolená, hej, aby to nebolo až také zase zložité, lebo na jednoduché, na voľa, kedy sa tomu vravelo počty, čiže násobenie, delenie, sčítanie, odčítanie a podobné veci, mostiny, odmostiny, kalkulačka povolená, to je ďalší motivačný faktor, vyriešené. Z najhoršieho predmetu veľký strach, matematika aplikovaná do toho, do hento. Ako je možné, že ty to chce, že teba tam všetci chcú? Čo ja viem? Len ich kus motivujem. Nemôžete ľudia furt tie najhoršie jobovky, najhoršie zvesti povedať prvé a potom vás už nikto nechce počúvať. Musíte motivovať. Motivácia to je ďalšia vec. Ako dosiahnuť v prvom rade transformáciu toho vedomia a potom kolektívne, že tí ľudia to chcú počúvať. To je zložité. Je to zložité. A potom už aj tí tieňovládcovia, tie elitári môžu ísť akurát, ako sa povie, handry fajči. Že si zostal nejak ticho. No, protože si mi skočil do řeči. Nie, prepáč, ja som len že ma to tak mrzí, že niekedy... Mne se líbilo, že ty si mi odpověděl na otázku, kterou já jsem vlastně vůbec nepoložil. A kterou teda? Čím si z toho? No, já jsem právě o tom chtěl mluvit, o těch příkladech a o tom přístupu a teďka ty si převzal iniciativu a dopovědal. A já jsem si říkal, to je zvláštní, my už asi tady hovoříme telepaticky, jako, protože on už ví, co jsem chtěl říct, a ty se rozběhnul a čtvrt hodiny si jel a vlastně mluvil si o tom, protože já jsem chtěl to doříct, jestli tady já to teďka dořeknu, jestli můžu. Ještě pokud, bez problému, pohodě, bez problému. Chtěl jsem právě říct, že v současné době chybí ty typy lidí, o kterých ty jsi mluvil, možná, že já je nazvu tak trošičku jinak, ale byly to ty velké autority a ty lidi si na ten život, na to, co třeba učili, nebo s kterýma jsme se potkali a které jsme měli jako životní vzory, protože v něčem třeba vynikali, tak oni si na to jednoduše nehráli. Prostě to, oni tím byli a když tím byli, tak je člověk nenachytal jako kdyby nikde na švestkách, protože ten člověk byl opravdový a on to, co říkal, nebo to, co hlásal, tak tím žil. A proto
si myslím, že v současné době a v době té transformace právě je, by bylo zapotřebí takovýchhle morálních vzorů, takovýchhle opravdu velikánů, kteří za to své, tím svým předsevzetím naplní celý svůj život a je to u nich vidět od, dejme tomu, brzké dospělosti až třeba po nějaký střední nebo už seniorský věk. A ten člověk ve svých zásadách, v tom, jak se chová, v tom, že nepřevlíká kabáty, že dodržuje ty pravidla, které hlásá i on sám vnitřně a je o nich přesvědčený a žije jimi, tak je velkým vzorem pro to okolí, jo? Protože to jsou lidi pevných morálních zásad a třeba v té armádě, já si myslím, že spoustu takových lidí je, protože oni, když chcou být na těch vysokých funkcích a s prominutím nepřelíkají ty kabáty, tak oni tomu musí věřit, oni musí být prostě takový, protože vědí, že za sebou mají skupinu lidí a nemůžou se zpronevěřit. Ten velitel je pro ně, on má odpovědnost, že je posílá někde, třeba i někdy na smrt a on nemůže být ten, který třeba, když by k tomu došlo, tak prostě by tu smrt taky nepřijal. A to chci... Tak, to je pravda, to jo, je pravda. To chci říct právě, že tohle mi v poslední době chybí a ty morální vzory, to, že bychom se, protože my jsme takový skutečně, je tady spousta lidí, kteří se snaží vést, ale vedou manipulativně, jo? To znamená manipulujou a vidíš to teďka byla třeba taková velká sranda, protože někdo to, myslím, říkal, někdo apeloval a zaštítil, jo, už vím, Arnold Schwarzenegger se zaštítil Gretou Thunberg a podobně a klimatickou změnou a všechno. A teď měl v Americe bouračku a byl tam s tím svým řádovým 12-válcem. A ten, který to jenom nastartuje a už v tom ovzduší je toho prostě té uhlíkové stopy tolik, že tady v Evropě můžou v pohodě jezdit tady s tou možná celý rok. Takže to je přesně ono. To znamená, to je to pití vína a kázání vody a prostě ty morální vzory tady nejsou. A já si myslím, že aspoň kdyby ti lidi se o to snažili, jo. Ale mně už přijde do toho, že do toho už jdou s tím, jako kdyby aspektem to nějak očůrat, prostě nějak to, nějak udělat podvod, prostě a ti lidi to oni cítí. Oni to už vedia dopredu, no, to máš no. Pravdu, to není o čom, jasné? A ti lidi to z nich postupně vycítí a to zklamání a vlastně ta frustrace potom v těch lidech tak roste, že ta transformace prostě je téměř nemožná, jo? Protože oni opravdu už neví, čemu by věřili a nemají se čeho chytit, nemají prostě tu oporu, protože to člověk potřebuje ten vzor, jak ho potřebuje v tom dětství a ty jsi to sám nadstínil, tak ho potřebuje mnohdy i v té dospělosti se prostě někoho podívat a říct, hele, ten je prostě, to je chlap nebo to je ženská, prostě ta to dělá dobře, tak, jako jo. Tak. Absolutní. No není to o nějakém hrdinství nebo o něčem, že by se člověk měl zviditelňovat. Je to o tom, ale sekundu, o těch morálních vzorech, jo? Já souhlasím, protože je to tak, jako si povedal. Ak někdo něco dokázal, čokoliv, v akékoliv oblasti, on to nepotřebuje hovoriť. Za něho hovorí jeho činy a výsledky toho, co dokázal, to, co za ním zostalo. Ako naprostý súhlas, tam o tom žádná, tam sa nejdeme o tom debatovať, to nie je absolútny súhlas, kde chceš podpíšem. A práve to, že v mnohých oblastiach čoraz viac a viac ľudí transformuje, by som to povedal, tak celoplošne transformuje, teda ľudia transformujú ich jednotlivé, teda vedomia, jednotlivcov a potom sa to tak nejak ako na spoločnej platforme vravím komunikuje, začne sa to odkomunikovať. No toto je to najpodstatnejšie. Lebo vyslovene, ja nehovorím my, že ja, ty, alebo
drvivá väčšina našich, dovolím si povedať, pravidelných poslucháčov. Určite nie sme žiadni otroci, nie sme žiadne ovce z košiara, ale žiaľ, ľudia, ktorí sú takí tí tvrdí mainstreamisti, že proste všetko to musí byť pravda. Ja som to tu, hej, povedal. Veď to povedali na CNN, na Foxe, to, na BBC to odznelo. To povedali, čo je v Čechách, ČT24 na Slovensku. To na T3 bolo. To musí byť pravda. Toto neexistuje, že by to nesedelo. To musí... Tak keď to niekto takto vraví, tak potom si vravím, už čo, no tak. Čo s tebou, človeče? No. S tebou. No ale... Quo vadis humanitas, ale... No počkaj, ale nepovedal som pravdu, lebo... A ten človek to vraví, hej, že hovorí o tom. To predsa musí byť pravda. Musí, tak čo. Veď my sa ďaleko nepohneme, no. Ale ide proste o to, že transformácia, nie, srandy teraz bokom, transformácia je aj taká, jednotlivca, že vôbec, keď ten človek si začne klásť otázky, dohája, ale veď proste ten mainstream hovorí, alebo teda ukazuje niečo, alebo píše sa tam niečo a ale predsa ten život proste, keď vyjde na ulicu a to je inak? A ten mainstream, to je špatne? Už vôbec, že si začne klásť tej otázky ten človek. Niekto povie, insider netáraja toto. Ale ľudia, spomeňte si. Úplne, úplne smrteľne vážne spomeňte si, aké boli vaše prvé kroky. Pretože vy si myslíte, že ja som bol neviem akým, keď som bol mladý a všetko som vedel a hneď mi to bolo jasné. Leda tak figu borovú. Nie. Proste vždy. A každý jeden deň som na to pripravený. Môžem sa zobudiť? A každý jeden deň ma môže niečo tak prekvapiť, že moje poznanie, moje chápanie, moje vnímanie života a sveta sa môže rozbúrať a môžem ho začať stavať úplne od znova. Ja som na to pripravený. Pretože o tom toto je to. Nie, že ja mám nejaký konštrukt, hej? A je to môj univerzálny patent na fakty, pravdu a rozum. Či je to, ja neviem, a ja nechcem teraz nikoho ani uraziť, žiaden systém vnímania života a fenoménov života a sveta. Či je to náboženstvo, hoci aké, alebo hoci aká cirkev, či je to veda, či je to, a teraz poviem nejaká, nielen ufológia, ale zahadológia. Nie. To je špatne. Ako náhle, alebo je to jeden informačný prameň. Vrátane mňa samého. Že a len insider má pravdu. Hoci kto. Hoci koho, keď vy proste zoberiete jedného alebo dvoch a že proste všetci ostatní tárajú, hej, že proste, že to je blúd, to sú blbosti. No v tom, lebo nie, vy ste tú pravdu nenašli, vážení, vy si to len myslíte a v tom momente, ako ste prestali byť hľadačmi pravdy, tak ste skončili. Tak ste skončili. Teraz poviete, tak insider si pekne nakakal do pusy, poviem to tak slušne. Ale je to tak, ako náhle si myslíte, veď ja už všetko viem, alebo a veď toto je zdroj pravdy, alebo zdroj univerzálnych, teda zdroj poznania, zdroj informácií univerzálny. Viete čo? Tak sa na to vykašlite, na všetku alternatívu. Zapnite si mail. Ani mainstream, že dáke správy si nezapnite. Zapnite si správy, nejaké hlavné spravodajstvo, ktoré ide, čo ja viem, niekde od 7, niekde od pol 8 večer, niekde od 8, ja neviem. Zapnite si nejaký trápne sprostý seriál alebo film a
bez deja, teda myslím, že sú tam akčné scény, kde každých 5 alebo 10 sekúnd niečo horí alebo vybuchuje. A vykašlite sa na to. Nevážne. Ako náhle si z niekoho urobíte informačného v zátvorkách polo, boha, alebo nejaké zlaté teľa, vykašlite sa na to. To nemá zmysel. Vážne. Nemá to zmysel. Každému takto hlboko sa snažím prehovoriť do duše každého jedného, čo toto počúva, či už naživo, alebo to budete počúvať z archívu. Je úplne jedno. Proste nikomu na 100% neverte. Ja xkrát som to povedal. V závislosti od témy, alebo od tematiky, od problému, od problematiky. Za 20 až 30% informácií som ochotný dať hlavu na klad a ruku do ohňa a zvyšok? To nie je o tom, ja nie asi tie informácie nevymýšľam. Je to jednej veci. Prirodzená vlastnosť a neschopnosť, nutnosť spochybňovať aj vlastné informačné zdroje. Proste ako, ja nehovorím, že to je blúd. Ale proste, ak som ja tam raz nebol, alebo ak je to nejaká informačná databáza, ktorú ja nemám, buď ja sám nemám ako 100%, na 100% preveriť, alebo viem, že to nepísal, proste nekompletoval, nezostavoval niekto, o kom viem, áno, o kom som si istý, na 100%, áno, toto je človek, ktorému verím, nie o čom, o tom žiadna, koniec debaty. Ja nehovorím, ja nejdem s tým, s tou kožou na trh, že sú to blbosti, že sú to blúdy. Ale proste, pravda to byť môže aj nemusí, ale aj čokoľvek medzi tým. A to je ďalšia vec. Jo, Peter, prosím tě, jedna otázka, já jsem tady jenom odpovídal kolegovi na předání pořadu, ještě padla, že jak funguje zrcadlení v transformovaném kolektivním vědomí, jo? Teda zrkadlení v rámci čoho, nech to pochopím. Hele, já, ta otázka přesně takhle je, já si myslím, ako funguje zrkadlení v transformovaném kolektivním vědomí, posílám to Petra. Já si myslím, že zrcadlení je právě to, nebo zrkadlení je to, když ti právě někdo nahrává určitou situaci a zrcadlí ti tvoji negativní vlastnost nebo tvoji prostě negaci, kterou máš v životě a skrze nastavení tohoto zrcadla právě ty na to reaguješ a většinou se na to učíš reagovat. Takže možná v tomhle vyšším stupni právě to bude jinak a to je otázka na tebe. No, ja som to mal možnosť zažiť. A tam tí ľudia... No, u nás je to takto, aby som to porovnal. A tým pádom aj by som akurát touto myšlienkou ukončila. Veľmi dobrá ináč otázka, zároveň myšlienka na koniec vysielania. Že tu na je to tak, v tomto našom, ako ja, môj obľúbený pojem, časopriestorovom v kontexte existencie je to tak, že keď niekto zrkadlí, teda niekto alebo niečo niekomu zrkadlí, málo kto sa z toho dokáže poučiť, respektíve si povie áno, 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 a ten človek v najlepšom prípade si to povie, v takom lepšom, teda si to pomyslí, v lepšom si to povie, a málo kedy ten človek niečo reálne začne robiť. Inak, rozumejme, inak. Pretože ľudia sú spohodlnelí, zlenivelí, ja neviem. Neviem to pomenovať, čo to je. Ja to, nie som na to ani odborník, ani stavaný, ani nič. Neviem. Nejdem klamať, neviem. Ale jedno viem isté. Každý máme určitú comfort zónu, ja tomu hovorím takú, že bublinu, hej. A je len veľmi málo ľudí, ktorí sú z tej komfort zóny vlastnej ochotní výjsť dobrovoľne. A to aj napriek tomu, že ten človek si je viac menej na 100% istý, že by tým vystúpením z jeho komfortzóny
urobil dobre poprvé sám sebe, alebo samej sebe, a po druhé okoliu. Kdežto v tej druhej realite, to úplne naopak, a ľudia, ak im je zrkadlené, pretože tam nehovorím, že je všetko dokonalé, ako nikde nie je nič dokonalé, ale málo kedy dochádza k tomu zrkadleniu takým tvrdodrsným spôsobom, ako to je tu. Pričom niekto povie, ja prosím vás, prosím ťa, insider, čo to tu môceš, aké zrkadlenie. Vy ste sa čudovali, ľudia, ako často a de facto na dennej báze sa ľuďom zrkadlia veci. Respektíve ja tomu hovorím, že to je projekcia. Nie, že proste zlé stránky sa nejak proste odrážajú. A tam aj, keď už k tomu dôjde, ten človek, no ak poviem, že stokrát, tak to som povedal akože veľmi málo, rýchlejšie to pochopí a neviem koľko stokrát, teda stoviekkrát rýchlejšie sa inak začne, teda rozumieme, lepšie začne správať. Proste ten mindset, ten mentálny konštrukt myslenia, to nastavenie mysle, ten ten spôsob vyjadrovania, čiže ako ten človek hovorí a všetky tie veci, to je niekde úplne inde. To je naozaj, tu naozaj poviem výraz, že to je iná dimenzia. To je iné megaverzum, ľudia. A práve preto je to, teda je to umožnené, alebo bolo tomu umožnené vďaka tomu, že tam všetci ľudia majú naozaj transformované vedomie do úplne iného, úplne inej roviny. To je v podstate to, o čo sa snažíme tu a je nás málo. I keď naozaj vďaka pandémii podstatne viac. To je paradox. Ale tam je zas otázka, že kto nie je, hej. Tam je opačná otázka, je ich minimum tých ľudí. Takže v tom je ten rozdiel a ja sa naozaj na tú novú realitu teším. A s touto takouto veľmi pozitívnou náladou by som chcel ukončiť dnešné vysielanie. Tebe, Radku, poďakovať za skvelé moderovanie a ešte lepšie vsúvky do dnešného vysielania. Celému realizačnému týmu SVCS za pravidelné poskytovanie vysielacieho priestoru a všetkým vám, naši milí poslucháči, prajem ešte príjemný večer a teším sa na vás na najbližšie vysielanie o 2 týždne. Majte sa pekne, do počutia. Takže přátelé, já se s vámi taky pro dnešní večer loučím. Předám vám dalšímu studiu, určitě zůstaňte tady na vlnách Svobodného vysílače CS. Takže pokud budete chtět slyšet víc, tak samozřejmě přijďte na naše pořady nebo na stránky, ještě YouTubeový kanál Studio Morava Radek, určitě vás tam zvu, najdete tam spoustu zajímavých pořadů. A předám vám vysílání dál, mějte se krásně a zase příště. Dobrou noc.